Áno. Pali, chalani sú už na stavbe. Kde sú kľúče? Kde sú kľúče? Á, do rici. Ideme na to. No kúkajte, kto ide pekne. Čo normálne? Kultúra. Nech sledujú, jak sa máka. No tak Pavol, stavba je hotová, môžeš zákazníkovi zavolať a vrátiť mu kľúče. Jasne, OK. Že mám telefon?